Čaute priatelia, zdraví vás Ujo Paťo, vítam vás pri sledovaní ďalšej epizódy z úžasnej série Offline Games. Dnes by som vám chcel predstaviť jednu ďalšiu stolnú hru. Je to stolná hra z vydavateľstva Alby. Volá sa to, že Legie Sibirská cesta. Je to plne lokalizované do češtiny, čiže budete tomu rozumieť. A ako ste mnohí pochopili, je to vojnová stratégia. Je to síce vojnová stratégia, ale nie je to nejak extra zložitá hra, ktorá by mala 2000 strán tutoriálu a tak ďalej. Takže poďme si rovno predstaviť túto hru bližšie. Takto vyzerá krabica. Hneď na začiatku na krabici proste na vás dýchne vojenská atmosféra. Takto vyzerá zadná strana, boky. A je to hra o československých legionároch počas občianskej vojny alebo počas revolúcie v Rusku. Myslím, že 1918 alebo tak nejak, kedy československé légie sa pokúšali prebiť zo Sibíra. To bolo krátke predstavenie, poďme sa pozrieť, čo sa skrýva v krabici. Krabica vyzerá takto. Už hneď na začiatku ten úvodný obrázok vo vás evokuje proste, že to bude vojnová hra. A nebude to letná vojnová hra, ale je tam zima, čiže Sibír na vás dýchne plnou zúrivosťou a chladom. Takto vyzerá zadná strana. Toto sú boky. Poďme si prečítať trošičku, čo nájdete na zadnej strane tejto hry. Alby Infobox nás najprv informuje, že je to hra pre 2 až 4 hráčov, čiže nie je to solová hra, ale je to hra pre 2 až 4 hráčov. Je to vojenská stratégia, budovanie balíčka, priehľadné karty, asymetrická frakcia a je to vybavovanie, je tam aj vybavovanie postáv. Doba trvania je 60 a viac minút a pre vekovú kategóriu 12 a viac rokov. Na Sibíri zúří občanská válka. Nejednotná bílá armáda se snaží ukončiť vládu rudých a obě strany jsou ochotní pro vítězství udělat cokoliv. Len tak odbočím, tí, ktorí sa neorientujete v histórii, tak by ste mali vedieť, že biela armáda boli zástupcovia, alebo bola to armáda cára tedajšieho, a rudá červená armáda boli komunisti, alebo teda zástancovia komunistického režimu. V nastalém chaosu sa rozšíril banditizmus a lokálne povstanie a československí legionári sa tým vším snaží prostřílet domů. V této karetní hre budete bojovat na Sibíři se skupinou svých věrných vojáků. Důstojníci přidělují vojákům rozkazy, aby dosáhli vítězství v jednotlivých zápletkách. Vojáci prožívají příběhy, jejichž prostřednictvím si z bojiště odnášejí zkušenosti, zranění a vybavení, které si hráči ve formě průhledných plastových karet dávají do obalu karet vojáků. Poďme sa rovno pozrieť, čo sa nachádza dnu. Rozjedáme na bok. Ako prvé tam nájdete letáčik, projekt Muzeum Legií, Legiovlak, odkaz na webovú stránku Československá obec legionárska plus QR kód, dozviete sa viacej o tomto období. Ďalej sú tu pravidlá a pravidlá ku podivu sú veľmi tenké. Nájdete tam komponenty, nájdete tam rozloženie, nájdete tam rozloženie tých plastových priehľadných kartičiek do zakladačov, klasický manuál, proste klasický tutoriál, ktorý je písaný pekne, prehľadne. Je tam vysvetlenie kariet, je tam vysvetlenie piktogramov, je tam vysvetlenie boja, štýlu boja a tak ďalej a tak ďalej. A je to prosím pekne len na 9 stranách, a to už počítam aj dotazy a taký celkový ako keby prehľad.
Ešte čo tu nájdete, je tu takýto vojnový válečný denník, sú tam 4 kusy. Vy si to môžete, buď si to oskenujete a vytlačíte si vlastné, aby ste si tieto, dajme tomu, nezničili, alebo myslím si, že Albi má, že si môžete sťahovať rôzne komponenty. A keď nie Albi, tak podľa mňa určite na zatrolenkách alebo niekde sa nájde nejaký nadšenec, ktorý proste urobí túto tabuľku, že ju oskenuje, okopíruje a máte ju k dispozícii k tlači. Do toho si totižto zapisujete vaše nejaké úspechy, postup v hre a tak ďalej a tak ďalej. Teraz sa dostávame do ďalšej, alebo teda hĺbšie do krabice a je tam takýto tenký zakladač, zatvorený. To sa mi veľmi páči, už aj na streame som vravel, že je to veľmi dobrá vec, že takto krásne sa o nás starajú výrobcovia hier, že je to zakryté vždy, že sa vám to nerozsype v tej krabici. Dnu nájdete takéto priehľadné vkladače, jak by som to nazval. Vidíte to? To je napríklad zranenie, toto je napríklad zmrznutie, ale máte tu aj povýšenie, hej, tá plus jednotka. K tomu sa ešte dostaneme. A sú tu rôzne veci, ktoré vám modifikujú tú postavu, vašu konkrétnu. Zatiaľ si to dáme sem na bok. A dostávame sa teraz hĺbšie do krabice. Ešte sa pozrieme dnu už nič nie, takže si to môžeme nechať takto, je to inak takto hrubé a opäť je to uzatvorené. Opäť nič sa nám nevysýpalo, nič sa nám nepomiešalo, karetky sa trošku posunuli, ale to je najmenej. Môžeme to dať opäť na bok a dostávame sa teda dnu do krabice k ďalším komponentom. Ďalšie komponenty sú tam napríklad tieto žetóny. Tie najväčšie sú tieto dva žetóny. Prvý žetón označuje začiatočného hráča, aby ste vedeli. Druhý, tento veľký žetón, vám označuje kolo, v ktorom sa nachádzate, čiže jasná vec toto je, si myslím. Ďalej tu máte veľa žetónov vyznamenaní, tie vyzerajú takto. A tie vyznamenania majú rôzne hodnoty 1, 2, 3. Čiže vy zbierate vyznamenania, na ktorých sú bodové ohodnotenia, čiže 1, 2, 3 znamenajú 1, 2 alebo 3 body. Veľmi jednoduchá vec. Je tam toho veľa, čiže na každého sa určite dostane. Za ďalšie sú tu žetóny zásob. Žetóny zásob. Ďalšia vec, ktorú tam nájdete, je 8 zásten, 2 pre každú frakciu. Aby som ešte upresnil tie frakcie, na to som nejak vynechal. Červená frakcia sú zastúpenie komunistov, teda Červenej armády. Zelená je zastúpenie československých legionárov. Fialová farba je zastúpenie banditov, no a šedá, alebo teda bielo-šedá, je zastúpenie bielogvardejcov, alebo teda bielej armády. To je o frakciách, ktoré sú dostupné. No a teraz konkrétne k tým zábranám. Vy máte v hre možnosť vybrať si z 2 dôstojníkov, tým pádom si vyberiete jednu alebo druhú zábranu, okrem teda frakcie, za ktorú chcete hrať, kde si budete robiť skladbu nejakého vašeho vojska, vy to ostatní spoluhráči nevideli, takže toto budete mať pred sebou. No a vyberáte si z 2 možných kvôli tomu, že každý dôstojník má iné 3 rozkazy vydávať a vy si teda podľa toho vyberáte a to vám bude potom nejak ovplyvňovať ďalšiu hru. Ďalšia vec, ktorá tam je z vnútornej strany, je taká lama karta,
ktorú máte pred očami stále, je tam vysvetlenie piktogramov, plus sú tam rozkazy. Prvé 3 sú rozkazy toho konkrétneho nie generála, ale konkrétneho dôstojníka a potom tie ostatné sú, myslím, všetky rovnaké pre všetky frakcie. Ďalšia vec, ktorá tam je, nájdete tam, toto sú 4 náhradné, ale nájdete tam ku každej frakcii, ku kartičkám vojakom takéto obaly, ktoré majú zadnú stranu vždy podľa nejakej frakcie a vy do toho si viete, z opačnej strany, vy do toho si viete vložiť kartičky, ale ukážem vám to takto. Takto si vy založíte kartičky vojakov, hej, aby ste videli, že proste máte tieto kartičky, alebo teda obaly, vy si tam vložíte kartičku a potom čokoľvek sa udeje, tak už si len modifikujete toho vojaka, keď sa trafím, modifikujete si toho vojaka rôznymi tými priesvitnými kartičkami a tým pádom vy počas hry budete vedieť, že ten vojak je zranený, alebo tento vojak napríklad je povýšený. Čiže máte tam proste modifikátory, dokonca môže ešte aj zmrznúť, čiže môže sa kľudne stať, že máte zamrznutého, zraneného, povýšeného vojaka. Takže takto veľmi jednoducho si viete potom modifikovať tie kartičky, takže veľmi, veľmi dobrý a veľmi príjemný systém. Na každého sa opäť dostane, nie je tam problém. Takto vyzerajú tie zadné strany, takto vyzerajú grafiky tých predných, toto sú konkrétne všetko legionári. Potom sú k jednotlivým frakciám ešte tieto žetóny a to sú žetóny rozkazov. A ako som už vravel, každý dôstojník má 3 svoje rozkazy a potom sú ostatné sú rovnaké, takže tuto tie žetóny sú obojstranné. Tieto kartičky, táto kartička vám oznamuje alebo bude oznamovať aj vďaka tomuto ukazovateľu, v ktorej fáze kola sa práve nachádzate. Toto je kartička cintorínu, to je, myslím si, dosť jasné. Máme tu 4 lama karty, kde máte rôzne fázy, tých fáz je 7, je tam verbovanie vojakov, nákup vybavenia, pochod vojakov k zápletkám, vyhodnotenie rozkazov, zápletky jednotlivé. Ako ďalšie sa v krabici nachádzajú karty lokácií, sú rôzne, je ich tam celkom dosť. Predpokladám, že sa asi nejak zamiešajú, nejaké si vyberiete, aby sa tá hra menila, aby bola stále iná. A tu je napríklad horiace mesto. Nelze hrať rozkaz ústup. Čiže budete mať napríklad lokáciu horiace mesto, vy sa dostanete do tej lokácie a tam na základe toho budete robiť nejaké zápletky. Tie zápletky budú ďalej na kartách. Sú to rôzne tie lokácie, je tu napríklad tržnica, je tu nádraží, čiže stanica, opuštená usadlosť, zamorená oblasť dokonca, masový hrob je tam a takéto veci, čiže ďalšia z možností v tejto hre sú depeše, je to voliteľný mód, keď si chcete hru sťažiť alebo si ju nejak modifikovať, tak môžete zakomponovať aj tieto karetky, sú to depeše, sú tam nejaké veci, život na devše, vezmi si dva žetóny zásob a na konci hry musíš mať nejvíce živých vojákov a tak ďalej, sú tam rôzne veci. Je to mód, ktorým si môžete hru oživiť, nemusíte, môžete to použiť. Tu sú potom nejaké karetky prežitia, obojstranné, sú už len 4. Ako posledné v krabici sú karty zápletiek jednotlivých. Za tie zápletky môžete nejaké body, nejaké zásoby. Je to napríklad, že prestrelka, alebo je tu, že prímerie a podobne.
Tie grafiky sú veľmi pekné, veľmi príjemné. Z predstavenia stolnej hry Legie Sibírska cesta z vydavateľstva Alby je to všetko, priatelia. Ja vám ďakujem za sledovanie, ak sa vám video páčilo, tak určite nezabudnite dať like a takisto subscribe. Dajte do komentáru, akú hru by ste chceli možno na budúce vidieť, nejaký unboxing, ak to bude zaujímavá hra, možno sa k tomu aj dostanem. Takisto nechajte komentár, či hrávate nejaké vojenské stratégie, alebo máte radi len nejakú klasiku ako Človečko a tak ďalej. Z mojej strany je to všetko, majte sa krásne a prajem vám pekné dni. Ahojte.